Mám pre vás pripravenú ponuku. Hej, a ja mám ponuku pre vás, slečna. No, opa, či sa, opa. Vidím, že je tu všetko po starom. Ty si tú správu poslala všetkým kontaktom, ktoré máš mobil. Šimonovi? Dúfam, že ich nechytili. Slobán, bojte sa a verte svojim kolegom. Áno. Dobre. Hranica. V pondelok o 20:35 na Jojke.